Daj Havovi pusu. Havovi daj pusu. Tak. Tak mne sa s ním super hrá, Marko je šikovný. Aj s Davidom Grigerom my si rozumieme, tak určite super. Slovenská ženská hokejová reprezentácia prehrala v prvom stretnutí o udržanie sa v kategórii majstrovstiev sveta v badmintone s výberom Nemecka 1-2 po samostatných krajcov. Fantastickým výkonom, podmorskými strelami a hat-trickom doviedol Cristiano Ronaldo Real Betis Atletikom k víťazstvu. Ideš šlapať kapustu? Prečo si to nedáš na hlavu, Sofinka? Na hlavičku. Tak. Tak. Ako dá tátovi pusu? Tátovi pusu? A Kokuštekovi pusu? A tátovi pusu? Kolo, kolo, mlínske. Za 4 rýsk. Padneš, Sofie. Bác! Sofinka, veď odpadneš. Haló. Pozri. Haló. Ako dať pusu tatovi? A Kokuštekovi? A pošli máme pusinu. Pošli pusinu. A mne pusu? Mne pusu?